Pred úplným koncom septembra ponúkame ešte krátke správy po slovensky. Prezident Aleksandar Vučić dnes na stretnutí so spravodajcom Európskeho parlamentu pre Srbsko Vladimírom Bilčíkom a členom delegácie Výboru Európskeho parlamentu pre stabilizáciu a vstup do Európskej únie Matiášom Nemcom vyhlásil, že Srbsko ostáva na európskej ceste, ale ako nezávislá a suverénna krajina, ktorá sama rozhoduje o veciach týkajúcich sa našich štátnych a národných záujmov. Prezident s nimi hovoril aj o situácii v regióne a o ďalších aktuálnych otázkach, ako aj o záväzku Srbska na európskej ceste a smerovaní, ktorým sa bude uberať politika našej krajiny v rámci harmonizácie s európskou politikou. Hostia vyjadrili ochotu pokračovať v procese medzistranického dialógu s Národným zhromaždením Srbska. Ešte raz však zopakovali žiadosť, aby sa Srbsko pripojilo ku sankciám, ktoré Únia uviedla proti Rusku, a žiadali aj väčšiu zosúladenosť srbskej politiky s politikou Európskej únie v oblasti ľudských práv a migračného pohybu. Vláda Srbska na dnešnom zasadnutí, ktoré začalo o 9. hodine ráno, prijala rozhodnutie o zmenách ohraničenia cien výrobkov a o zrušení zákazu vývozu dízlu. Nariadenie o zákaze vývozu benzínu sa predlžuje do 31. októbra. Rozhodnutie o zákaze vývozu dízlu sa teda predlžovať nebude, keďže bol zákaz zrušený. Zákaz vývozu mlieka sa predlžuje do konca októbra. A čo sa týka zmeny cien potravín, zrušilo sa ohraničenie ceny pre mlieko z 8% tuku. Kryštálový cukor bude stáť 110 dinárov za kilogram, čerstvé biele meso bude stáť 319 dinárov za kilogram a ceny oleja, múky a bravčového mesa ostávajú rovnaké. Ministerstvo obchodu zverejnilo informácie o cenách paliva, ktoré budú platiť najbližších 7 dní, teda do 7. októbra do 15. hodiny. Ceny budú rovnaké ako posledný týždeň, teda benzín BMB 95 bude stáť 172 dinárov za liter a diesel 213 dinárov za liter. V rámci 15. regionálneho hospodárskeho veľtrhu v Novej Pazove sa dnes konal veľtrh zamestnávania, na ktorom 23 firiem ponúklo takmer 800 voľných pracovných miest. Zúčastnili sa tu ako veľké spoločnosti, tak aj menšie súkromné podniky a najviac voľných miest ponúkli v oblasti výroby, napríklad pre pracovníkov pri tzv. CNC strojoch, inžinierov, obchodníkov a ďalšie. Záujem prejavilo okolo 600 nezamestnaných, ale aj osoby, ktoré by radi zmenili zamestnanie v rôznych vekových kategóriách, najmä zo Staropazovskej obce, ale aj z Indie. Národná služba zamestnávania sleduje efekty veľtrhu a sú spokojní s tohto ročným záujmom. Podľa ich evidencie veľký počet ľudí si prácu vďaka ponuke na veľtrhu nachádza ľahko a po veľtrhu sa aj v rýchlom čase zamestnajú. Ako vyhlásila riaditeľka Národnej služby zamestnávania z filiálky Sriemska Mitrovica Mariana Grabičová, v Staropazovskej obci pôsobí okolo 5000 firiem, v Sriemskom kraji sa pociťuje deficit remeselníkov, stavbárov, ale aj inžinierov elektrotechniky, profesorov nemeckého jazyka, matematiky a šoférov. Ostaneme ešte pri hospodárskom veľtrhu. V rámci neho sa organizoval aj rad prednášok a prezentácií, napríklad prednáška o dôvere v pracovnom vzťahu, o ktorej hovorila riaditeľka tréningového centra Alterna International Biljana Pešičová. Spomenieme aj prednášku o duálnom vzdelávaní, respektíve o rozvoji modelu spolupráce medzi hospodárskym a vzdelávacím sektorom. O tomto hovorila pomocníčka ministra pre duálne vzdelávanie a výchovu Gabriela Grujičová. Takýto druh vzdelávania je zastúpený aj v Starej Pazove vďaka nemeckej spoločnosti MTU, ktorá je jedným z najväčších lídrov leteckého priemyslu, a to v technickej škole, kde bol vlani otvorený nový študijný smer. Obec Stará Pazova pripravila projekt rekonštrukcie dielni technickej školy a avizuje sa veľká investícia do výstavby novej školy určenej na vzdelávanie odborného kádra pre hospodárstvo v obci Stará Pazova. Dnes sa v Centre sociálnej práce oslavovalo. Išlo o tzv. Krstnú slávu sveta Ľubav, Vera i Náda i Majka im Sofia. Aj tohto roku obrad krajania slavnostného koláča vykonali farári Mile Lujič a Alexandra Klasnetič, ktorí so svojou manželkou boli doteraz tzv. Kumovia oslavy. Tento slávnostný deň je príležitosťou, aby sa zamestnanci inštitúcie, ktorá poskytuje početné služby občanom z oblasti sociálnej ochrany, aby sa spolu stretli a pripomenuli si dôležitosť ich
ich misie v tomto povolaní. Riaditeľka Centra sociálnej práce Rada Žugičová sa poďakovala ako svojim kolegom, odborným spolupracovníkom, tak aj lokálnej samospráve a ostatným partnerom a vyjadrila do budúcnosti nádej, že dobrá úroveň spolupráce so všetkými zainteresovanými bude pokračovať. Na oslave boli prítomní aj početní hostia predstavitelia obce Stará Pazova na čele s Ďordem Radinovičom, ktorý po Klasnetičovi prevzal kumovstvo. V tomto roku si Centrum sociálnej práce pripomína jubileum 40 rokov existencie. Dnes ráno o 6. hodine sa stala dopravná nehoda v Belegiši, pri ktorej boli zranené 3 osoby. Ako sa neoficiálne dozvedela RTV Stará Pazova, auto so staropazovskou poznávacou značkou, ktoré šoféroval muž pod vplyvom alkoholu, narazilo do dvojice chodcov. Tí utrpeli ťažšie telesné poranenia a rýchla zdravotná služba ich previezla do nemocnice. Šofér s ľahšími zraneniami bol ošetrený v Dome zdravia v Starej Pazove. Na miesto nehody okamžite vyšla policajná hliadka, ktorá zisťovala príčiny nehody. Ráno boli cesty mokré a podmienky jazdy boli sťažené, preto polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby počas každej dennej doby boli mimoriadne opatrní a aby dodržiavali všetky dopravné predpisy. Zajtra 1. októbra začína v Srbsku sčítanie obyvateľstva, domácnosti a bytov. Sčítanie má v našej krajine dlhoročnú tradíciu. Prvé všeobecné sčítanie sa datuje od roku 1834 na príkaz kňaza Miloša a ďalšie sčítanie bolo vykonané v októbri 1866. Pod vedením Vladimíra Jakšiča, ktorý sa pokladá za zakladateľa štatistiky v Srbsku, boli vykonané vážne prípravy na sčítanie, vyrobené boli formuláre a pravidlá a zahrnutých bolo veľa noviniek. Naposledy sa sčítanie v Srbsku konalo v roku 2011. Vykonáva sa každých 10 rokov, ale vzhľadom na pandémiu koronavírusu sa sčítanie v roku 2021 nekonalo. Presunulo sa na október 2022. Toto sčítanie zabezpečí kompletné a kvalitné údaje o obyvateľoch, o ich veku, vzdelaní, rodinnom stave, ekonomickej aktivite, o štruktúre domácnosti, bytových podmienkach a rodinnej štruktúre. Od zajtra teda do terénov výjdu zapisovatelia aj v Starej Pazove. Na viditeľnom mieste musia mať zavesenú legitimáciu s fotkou tváre, registračným číslom a na zadnej strane musí byť pečiatka a podpis predsedu obecnej sčítacej komisie. Zapisovatelia budú preberať informácie od každého dospelého občana samostatne a v prípade, ak to nie je možné, informácie o neprítomných členoch v domácnosti môže poskytnúť iný člen v domácnosti. Občania budú odpovedať na 69 otázok, účasť na sčítaní je povinná, v Starej Pazove bude 107 zapisovateľov a občania sa v prípade rôznych nejasností a otázok môžu obrátiť na bezplatné telefónne číslo 0800 444 005 alebo na číslo 022 310 013. Výbor pre informovanie Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny dnes v popoludnejších hodinách na základnej škole 15. októbra v pivnici zorganizoval workshop pre mladých slovenských recitátorov. Išlo o dielňu určenú pre žiakov od 4. po 8. ročníky základných škôl a pre stredoškolákov. Dielňa bola zameraná na propagovanie recitátorstva, na uchovanie slovenskej identity, na upevnenie pestovania lásky k materinskému jazyku a zámerom bolo zapojiť čo najviac detí do prednesu krásneho slova. Dielne viedli Lídia Gedeľovská a Miruška Kočišová zo Starej Pazovy a zo staropazovskej základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka sa tu zúčastnila skupina žiakov pod vedením pani učiteľky Jarmilky Dolinajovej. Dielňu čiastočne podporil Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Pre zúčastnených boli okrem programu zabezpečené aj doprava a občerstvenie. Ešte do nedele 2. októbra trvá v Starej Pazove na námestí Zorana Dindiča jesenný minitrh kníh v organizácii ľudovej knižnice Dositea Obradoviťa, ktorá úzko spolupracuje s vydavateľským domom Otvorená kniga. Návštevníci tu môžu nájsť širokú ponuku aktuálnych titulov a najnovších vydaní, ako z beletrie, tak aj odbornej literatúry a tiež knihy pre deti.
V organizácii Vspieračského zväzu Srbska a v technickej organizácii Vspieračského klubu Spartak zo Subotice a tiež s podporou Ministerstva mládeže a športu Srbska a ďalších partnerov sa v Subotici včera konali majstrovstvá Srbska v olympijskom vspieraní pre mužov veteránov. Na tomto športovom podujatí sa zúčastnil aj Vspieračský klub Jednota Stará Pazova a získal veľmi pekný výsledok v kategórii do 67 kg a v kategórii od 45 do 49 rokov. Siniša Tanaskovič získal 3 zlaté medaily v súťažných disciplínach trh, nadhod a olympijský biatlon. Zároveň vytvoril nové rekordy v Srbsku v trhu, nadhode a olympijskom biatlone a bol vyhlásený za najúspešnejšieho veterána. V 8. kole futbalovej srbskej ligy skupina Vojvodina v Nových Bánovciach v sobotu sa odohrá obecné derby medzi Omladincom a Staropazovskou jednotou. Podunavac v nedeľu v Belegiši privíta mužstvo Radničky zo Zreňaninu. V 8. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky na svojom teréne v sobotu privíta Mladosť z Báčského Jarku a Dunaj zo Starých Bánoviec si v rovnaký deň zmeria sily so Slovenom v Rume. A ešte 8. kolo Sriemskej ligy. Ešte jedno derby medzi Jadranom z Golubiniec a Sremcom z Vojky. Zápas sa bude hrať v nedeľu v Golubinciach. Všetky spomínané zápasy začínajú o 15:30. Ako predpovedajú meteorológovia, v sobotu bude zamračené, celý deň bez slnečných lúčov, len oblaky a k večeru možný dážď. V nedeľu sa vyjasní, do obeda budú aj slnečné intervaly, popoludní prevažne oblačno. Víkendové teploty sa budú pohybovať od 12-13 stupňov až do 27 v sobotu a v nedeľu maximálna hodnota nižšia 21 stupňov. Fúkať bude mierne, v sobotu z juhozápadu, v nedeľu zo severozápadu. A ako bodka ešte meninová rubrika. Vo Vojvodine meniny dnes oslavuje Jarolím, zajtra Arnold a Belina a v nedeľu Levoslav. Končia správy po slovensky, končí aj september. Prihlásime sa opäť po víkende už v októbri.